Dobrý deň, ja som Šarický Tomáš, tu mám jedna dcera, ktorá prišla z Rakúska, čiže ona sa volá Miška Horvatová. Ona práve pochádza z Nálepkova, ale má infarkt na dva razy. Čiže ja som sebe aktivoval jedno rodeného syna 25-ročného. Aby je tu Mirek. Milan, jak sa voláš? Milan Žarecký. Skáďal si? Od Nálepkova. Kelo máš roky? 12. Ale potom čo po YouTube a v kde Mirek kel? Hej. Áno, kel? Miška. Ale potom čo po YouTube? Aj bude. Kel no. Čo po YouTube? Ja je tu, Miška. Šmelo kielko. Šava po YouTube. No? Kade ja v kino? Ja tam žijem, na druhý a pana. Sala mám opäť nezvíte rolo žijú, ale oni mám máš na neho čo. Šukar kuno. Ďalej. A sala po YouTube, sala po YouTube, sala po YouTube, sala po YouTube, sala po YouTube,